Čau a poďme rovno na to. Otvorte si manga stream a prejdeme si kapitolu 926. Cover pozostáva z Chopra a Lava študujúcich medicínu. Na stole vidno plno knížiek, o niektorých z nich aj možno prečítať názvy, ako medicína, antibiotika a tak ďalej. Čo je však viac zaujímavé je, že tu je Bocian a Korytnačka, teda pre vás moji českí bratia Čáp a Žilva, aspoň dúfam. Nie je to úplne náhoda. Dohľadal som, že v Japonsku sa vraví jeden príbeh, teda respektíve taká ľudová rozprávka o múdrosti. V určitej oblasti je tam majestátny Bocian, ktorý je všetkými obdivovaný, jak ľuďmi, tak zvieratami. Jedného dňa ho ale malá Korytnačka požiada o let a Bocian súhlasí. Dovolí sa mu zakúsnuť do jeho pier a varuje ho, aby nerozprával počas letu, lebo inak spadne. Počas letu si ale z Korytnačky začnú robiť deti srandu a ona prehovorí a rozbije sa o zem. Má to byť príbeh o múdrosti a počúvanie rád ostatných. A zrejme aj preto boli títo dvaja vybraní a daní do tohto kabru. Prvých pár strán už začína novinami a predstavovaním nejakých legend z Vanokanty. Je to príprava na neskôršie zoznámenie sa s postavami, o ktorých sa teraz nehovorí nadarmo, tak jak sme úvodu zvyknutí. Niekto z nich bude pravdepodobne jeden z tých dvoch zvyšných samurajov, ktorých Kinemon hľadal. Tí dvaja samuraji, ktorí boli verní Odenovi. Ak ne teda rovno obaja, ale potom nemám vôbec šajnu, kto je v tom väzení, ten týpek, ktorý stále sleduje Luffyho. Ak to teda nie ženská, že? Každopádne počas toho sledujeme, ako Úsop a Lavová posádka rozdáva pozvánku na party. Na party. Nerozdávajú to všetkým, ale iba tým, ktorí majú znak pol mesiaca na členku a dávajú najavo, že podporujú Kozuki rodinu. Tak ako bolo ukázané na štvrtej stránke, hneď na začiatku hore. Zo šiestej stránky zisťujeme, že Orochi pokračuje manipulovaním ľudí, nie sú to teda len noviny a školy, ktoré rozprávajú svoj vlastný príbeh a šíria svoje vlastné skutočnosti, ale berie ľuďom aj možnosť sebaobrany, či už nepolovovaním zbraní, alebo zakázaním trénovania bojových športov. Začiatkom 7. stránky sa presúvame do domu nejakých obchodníkov, pravdepodobných ľudí, ktorí chcú obchodovať so zbraniami, zmienenými v tej poslednej kapitole pri rozhovore Jacka a ostatných obstárov. Pravdepodobne sú to iba nejaké prekupníci a nejak viac dôležité postavy. Neboli ani poriadne predstavení, takže by som sa u tohto moc nezdržiaval a nezaoberal sa tým, a iba poznamenal, že Kaido si obchody nerieši priamo a sám, ale má teda továrne, ako sme videli. Potom prekupníkov ako Joker a ďalších distribútorov ako títo dvaja páni v tomto dome. Čože aj logicky, keďže Kaido stále pije, tak kedy by na to stihol a mal čas. No a koncom tejto 7. stránky sme zistili, že Shinobu je ako ninja úplný fair. Ninja má byť hlavne tichý, nenápadný, odšpehovať veci, ktoré potrebuje a následne podľa druhu misie, alebo akcie, alebo povolania, nikoho zabiť. Shinobu nedokáže byť ticho, má panický strach z ostrých predmetov, má zlé oči, nič nevidí, takže nedokáže ani nič odšpehovať. Takže ako ninja úplný fail. Za celú dobu nám teda boli predstavení dvaja ninjovia a obaja sú iba karikatúry. Keďže sme tu ale mali 15 rokov príbeh o ninjoch Sonohy, nie sa úplne ani tomu moc diviť, že sa oda zameriava viac na samurajov ako na samotných ninjov. Čo sa týka 10. stránky a Sanjiho, poznáme nám k tomu iba to, že síce je sukničká, ale už niekoľkokrát sa Sanji prejavil ako múdry a inteligentný jedinec, ktorý má nejaký plán v hlave. Pravdepodobne má niečo za cieľ a nie je to varenie iba o ženách. A tá tajomná postava v rožku, fúha, fakt nemám šajnu. Nechaj mi to zatiaľ byť. Následné stránky ukazujú život v baniach a progres Luffyho a Kida. Určite všetci vedia, ako Luffy vyzerá, keď sa len hoci dotkne Kairoseki. Vždycky úplne maximálne oslavne. Vo výsledku toto slúži len ako tréning na posilnenie jeho tela, a teda ducha. A mimochodom, duch, respektíve vôľa, to je haki. Takže tréning haki. A na 12. stránke môžeme nájsť Pandamena. Myslím, že už dosť dlho celkom nebol, alebo som aspoň ja osobne minel. Zo 14. stránky, ťažko súdiť úplne posun v čase, môžeme sa iba premietať späť, kde nastal štvordňový timeskip v poslednej kapitole, ako sme tam čítali. Takže to, čo sa opisuje, sa stalo počas neho, alebo už ubehlo niekoľko ďalších pár dní. Ťažko súdiť. Keďže má ale druhý ak trvať, dávam, podľa môjho názoru, celkom 10 dní, tak s časom treba nejako pohnúť. Počas ďalších pageov sa len predstavuje ďalšia zbytočná postava, ktorá je okamžite KO. Avšak sa aspoň dozvedáme, čo sa stalo s Karibuom. Potom ho ako X-Drake porazil. Pracuje bania a tajomná postava za mrežami, ktorá nikdy nepracuje, sa iba ďalej všetkému prizera. Ešte sa však pozastavím na tom, aký trest čaká ľudí, ktorí vzdorujú dozorcom. Takže prvý trest je odseknutie oboch rúk. Ako teda potom títo ľudia pracujú? To ich hada môžu rovno zabiť, ne? Kde majú ruky. Každopádne, druhýkrát im odseknú obe nohy, takže už sú iba taký plas, to už naozaj nechápem, čo mu im sú. No a po tretíkrát ich konečne zabijú, keď už sú úplne zbytočne. Ale najprv musia odporovať.
Fakt zvláštny postup. OK, skipneme rovno na koniec kapitoly, pretože tam není nič podstatné. Luffy s Kidom zdorujú a pomáhajú ostatným väzňom. Pozadie vidno, ako sa väzni tešia, hadžu fanpáre, či ako sa to volá. Takže aj tu sa posúvame v príbehu značne dopredu. Luffy trénuje, chová sa ako vždy a nevedomky tak buduje ďalšiu zboru väzňov, ak si pamätáte na Impel Down. Tunak Luffy ani nebude potrebovať záchranu, čo aj dúfam, ako budúci pirátsky král by sa z tohto mohol dostať sám. Dúfam ale, že sa z toho dostane vlastnou silou a rozhodnutiami. No a úplne posledný detail, keďže táto kapitola bola prvým číslom Jumpu roku 2019, minila sa tá záverečná ikonka tam úplne dole, ktorá vždy oznamuje, že koniec kapitoly. Deje sa to každý rok a miesto Luffyho z Volcanolandu, ktorý tam bol doteraz, sa na nás tento ďalší rok bude usmievať Luffy z Wano Country. A to je všetko. Poďme teda na komenty. OK, máme tu teda 12 komentov. Z toho niektoré pravdepodobne budú aj moje odpovede. Nebudem to asi z niekoho zoraďovať, takže One Piece Forgotten German píše. Si super, no tak ďalej. Dvakrát povedz. Ja si to cením, ďakujem za túto podporu, lebo dá takéto komenty a podpory to predsa aj natáčam a trávim s tým čas. Martin S. píše. Super, ďalší kapitola. Díky Niko, díky tobie som prečetol kapitolu po týdnu a nečekal som zase, až sa mi One Piece nakúpi. Nice. Inak super udelané videjko, vypadá to komerne, ako pokec v hospode a máš pekný stromeček. No, o to aj ide. Má to tak nejak pôsobiť a vyzerať, aby sme sa tu cítili všetci príjemne a aby to ľudí bavilo sledovať. Naschvál to teraz aj strihám, aby to bolo trošku dynamickejšie. A jak ste si asi očividne všimli, tak si robím scénar dopredu, ktorý vám tu potom zrecitujem, aby to bolo také práve nabité informáciami a boli tam vymazané tie momenty, u ktorých premýšľam a u ktorých sa ešte rozhodujem, čo vlastne poviem. Díky za stromeček. Jestli budeš zase čísť komentár, co říkáš na odmenu týče a kolik si myslíš, že bude mít Shanks? No, je vlastne pravda, že toto téma som naposledy skipol a rovno som prešiel k tomu, čo Black Belt rozpráva. No a keďže chceš teda vyjadrenie k tej odmene, ja som čakal, že Blackbeard bude mať tú odmenu o dosť väčšiu, pretože svetová vláda vždy dáva tie odmeny na to, jak moc daný pirát na série vládu a jak moc je nebezpečný pre vládu. Celkovo za to si myslím, že Dragon ako revolucionár hlavný, ktorý vyslovene bojuje proti svetovej vláde a proti Mariňákom a proti systému, ktorý momentálne v One Piece svete funguje, bude mať úplne najväčšiu odmenu, pretože je najnebezpečnejší a nahľadanejší muž na celom svete, ako už bolo zmenené, takže bude mať väčšiu odmenu ako Yonkovia. Ale i tak si myslím, že Teach má mať odmenu oveľa vyššiu, pretože keď sa to tak zrekapitulujeme, tak Teach vlastne kedy si slúžil u Whitebeardovej posádky, to je taký jeden prvý náznak toho, jak je nebezpečný. Shanksovú jazvu od Teacha nebudem úplne rozoberať, pretože bola aj z novely, Shanks o tom moc nerozpráva, takže v svetovej vláde o tom asi ani moc nevedia. Potom druhá vec je, že Teach vlastne oklamal svetovú vládu. Zmocnil sa titulu Shichibukai kvôli tomu, aby mu to zahral do jeho kariet, aby sa dostal k tomu, čo plánoval, aby sa dostal do Impel Downu, aby sa následne dostal do Marinefordu, do vojny a získal tam, čo potreboval. Takže vlastne si urobil z nej aj sandu, vybral tých najhorších väzňov z Impel Downu, z World Government úplne vysmial. A nakoniec prišiel na koniec vojny, zabil Whitebearda, zobral mu ovocie, ukázal sa ako nový najväčší pán a vlastne všetkých úplne vyfakoval. Takže si myslím, že svetová vláda by na to mala byť dosť naštvaná, urazená, že niekto takto využil, vysmial, úplne ich obalamutil a ošalil. A myslím si, že tú odmenu by mal mať väčšiu. A to len, nielen kvôli tomu, že čo spravil, ale aj kvôli tomu, akých ľudí má momentálne v posádke, akých ľudí má za sebou. A hlavne teda kvôli tomu, že ich vysmial, že jo. No a plus teda to, že už je Yonko uznávaný ako ten čtvrtý najväčší pirát v novom svete. Takže aj kvôli tomu si myslím, že odmena mala byť o dosť väčšia. A kebyže sa náhodou ďalší koment pýta, že koľko si myslím, že by to malo byť, tak poviem sa zamyslieť, Katakuri má bilión, Luffy má 1,5 bilióna, tak Teach má 2 bilióny 200 tisíc, takže medzi Luffym a Teachom je rozdiel iba 700 tisíc, čo mi príde strašne málo. Takže si myslím, že Blackbeard mal mať aspoň tak 4 bilióny. A kolik si myslíš, že bude mít Shanks? No, pobráne, v tej S-novele, ktorú teraz momentálne čítam, tak tam sa definovali Yonkovia tak, že Whitebeard bol najnebezpečnejší pirát,
Big Mom mala najnebezpečnejšiu rodinu, Kaido je najnebezpečnejšie stvorenie a o Shanksovi nikto nevie, čo si má myslieť. Shanks proste není definovaný. Takže ťažko súdiť, ale vzhľadom na to, že Shanks kedy si zaplavil na Rogerovej lodi, vie tajomstvo o minulosti a len tak si nakráča do Marinefordu, ukončí vojnu, nakráča si do Marie Jones a ide sa tam porozprávať s piatimi, doteraz sme si mysleli, najdôležitejšími ľuďmi na celom One Piece svete, tak a nič z toho, len si ide dať pokec, tak si myslím, že tú odmenu bude mať dosť vysoko. Nemyslím si, že si ju bude mať vyššie než Kaido, a to z toho dôvodu, že Kaida sa mariňáci už niekoľkokrát snažili zabiť a pretože sa ho nevedia zbaviť, tak asi dajú nejakú vysokú odmenu, aby sa ho niekto zbavil za nich. Pretože jedna vec je, že tá odmena za to, že sa zbavia Kaida, sa im asi oplatí vyplatiť. Druhá vec, ak sa nikomu nepodarí, tak vlastne môžu dať vysokú odmenu, ale nemusia sa ničoho báť, že by museli toto niekomu vyplácať. Navyše je ešte taký fakt, že tá odmena platí iba ak ten pirát bude chopený živý, ale v prípade Kaida typujem, že tam, jak bolo u Sanjiho only alive, tak typujem, že u Kaida to bude only dead, pretože živý Kaido už bol niekoľkokrát uväznený a vždycky to bolo zbytočné. No a pod ním teda si myslím, že bude Shanks, potom bude Big Mom a najposledný a najmladší z Yonkou vlastne bude Teach, pretože momentálne si ešte nevybudoval takú moc, alebo by som to povedal. Dobre, takže ďalší koment. Bruce Parker. Super kvalita videa, super zvuk, super strih. Yes! Jen bych dodal, že vždycky řekneš, o aký stránce mluvíš, a to je jen tak na dotatek. Takovej. No, ja by som veľmi rád, ale celkom ťažko sa mi to zakomponuje do toho scénáru. Mám pocit, že niekoho vytrhávam a neviem, povedz mi, ako keď to rozprávam, tak reálne si dávaš ten manga stream a prechádzaš tie kapitoly so mnou a pozeraš sa vlastne na to, čo ja momentálne rozoberám. Celkom by ma to zaujímalo, že či to tak reálne je, alebo či tam tie stránky občas spomeniem zbytočne. Každopádne, tento rozbor som sa snažil tam tie stránky hovoriť a myslím si, že počas tohto videa si prídeš na svoje, ak to teda ten manga stream pozeraš so mnou. Inak nepřijde ti, že pořád jen odhalení nových postav je už trochu klišé. Ja bych spíš uvítal, že už něco dořeší, protože už je toho moc na paměti. Co myslíš? Máš tam like. No, Wano Country má byť doposiaľ asi ten najväčší arc, alebo taký najepickejší a najdrsnejší arc v celej histórii One Piece zo všetkých arcov. Marineford má byť oproti tomu nič. Takže keď si zoberieš, koľko sa postav predstavilo počas Marinefordu, a to ešte veľa postav skipol a predstavuje ich dodatočne v SBS-kách a databookoch a neviem čom všetkom, tak si myslím, že ešte momentálne tam tých postav dosť málo. Myslím si, že tých postav tam bude ešte oveľa viacej, pretože vravím, má tam ešte nabierne Big Mom a sa tam Kaido s ním rozputať a bude tam toho veľa. A hlavne sme v druhom akte, ktorý, jak som hovoril v predošlom rozboru, tak tu sa tie postavy majú hlavne predstavovať, aby sa pripravila zem. Takže si myslím, že tých postav tam ešte nie je toľko, koľko tam bude. A už teraz to začínaš mať zmetok, tak ti odporúčam pozerať moje ďalšie videá, aby som si ten zmetok nemal. Máš tam like, ďakujem. Daniel Joke. Quint Blake bude asi okam. Niečo pre Sanjiho. Je to možný, ale proč no? Dance Go TV. Som rád, že robíš tieto videá, baví ma počúvať ostatní, čo si myslia o nových kapitolách. Inak keď si vravil, že po Wano bude posledný arc, tak ako vážne, ja nechcem, aby to skončilo, myslím, že by to tak rýchlo neukončili, keďže tam je ešte veľa toho, čo sa má ešte vyriešiť. Používaj čiarky občas, je to strašne ťažké na čítanie. Dobre, takže ešte raz. Som ti vďačný za to, že ťa to baví a že to sleduješ. A čo sa týka toho Wano arku, tak tam si myslím, že už som ti odpovedal na to. Takže poďme ďalej, pretože dostal odpoveď v komentoch. No a Flamer TV píše, no konečne, aj keď si to nechcem spojovať, lebo som anime watcher a nič na mangu, a aj tak si to pozriem. Ja som na to napísal, aby si to nepozeral, pretože tá posledná kapitola bola plná spoilerov, bola plná vecí, ktoré menia One Piece svet, ktoré ho rozvíjajú, ktoré spájajú niektoré súvislosti, ktoré by anime watchery mali sa dozvedieť až neskôr, aby si to užili tak, jak to Oda naplánoval. Dobre, people, kapitola 926 a s ňou aj môj rozbor je u konca. Dneska je štvrtok,
Viem, že to robím na poslednú chvíľu, nerobím to kvôli tomu, aby som si čítal spoilere, pretože viem, že vychádzajú deň predtým, spoilere si nečítam, ale proste není to tak jednoduché to natočiť, bol som o víkendu na dovolenke a podobne a plus natáčam to iba keď som sám doma a to úplne nie je časté, takže asi tak, preto to robím vo štvrtok, dúfam, že ste si to, tento rozbor užili. Zase očakávam vaše svieže a živé komenty pod videom, ktoré si rád prečítam, zareagujem na vás. Buď písomne, alebo takýmto spôsobom vo videu. Už je to druhýkrát, čo robím za sebou One Piece rozbor, kapitoly po dlhom čase. Dúfam, že si toto tempo udržíme, dúfam, že ani po, no síce po Vianociach si polavím, ale potom sa určite k tomu vrátim, pretože One Piece je proste boží a spolu s touto myšlienkou vás zanechám. Uvidíme sa pri rozbore ďalšie kapitoly. Užívajte si dňa, čo sa na ďalšiu kapitolu a majte sa krásne. Čau!